Čaute, znovu sa prihováram. Takže som späť a chcel by som veľmi pekne poďakovať každému, kto ma doteraz podporil. Ostali mi 4 obrazy, ukážem vám na videu, ktoré. A ďakujem všetkým, ktorí si u mňa dali nakresliť nejakú fotku, či už digitálne, alebo aj na plátno. Takže ak ma chce niekto podporiť, takže kľudne mi pošľate svoje fotky skateové, nakreslím to v bláznovskom štýle, digitálne, alebo vás nakreslím na plátno, to už sa dohodneme ďalej. Chcel by som dať vedieť, že ešte ostali 3 kuse z mojej prvej knižky, vydal som 2 knihy teda, takto začnem. Druhá je o Thrasheri, o titulkách z 80 rokov, to sa vypredalo hneď, to Thrasher kúpil pár kusov do kanclu, takže tam to bolo hneď, ale to prvé vydanie bolo dosť kusov, ešte mám posledné 3, což je rarita. A tam dám cenu 20 €, ak máš záujem podporiť niekoho, kto tu robí nejakú skateovú tvorbu. Že som už na nejaký vlak naskočil a bolo by dobré, aby sme sa my skejťaci nejak podporovali, a keď už niekto už to dostal trošku do sveta. Hovorím preto, lebo napríklad táto knižka ilustračná má 72 strán, je to prekreslené legendy z 80 rokov. S niektorými som v kontakte, niektorými sami poslali nejaké fotky, ktoré tam mám nakresliť, z ktorých ich mám nakresliť a vlastne neboli ani vydané nikde, to mi poslali na Messenger do správy. Má to 72 strán, je tam 33 legend, sú to také bláznivé kresby, napríklad John Lucero, je tam nejaký bláznivý popis, 1-2 slova alebo veta, vlastne jak ich vnímam, alebo čo evokuje vo mne ten obrázok, čo znázorňuje to je Streets on Fire, na to Skaupas, Santa Cruz, staré video z 80 rokov. Knižka sa napríklad dostala, a sám si ju kúpil Duane Peters, potom Dave Hackett si ju kúpil odo mňa a je v Kalifornii v múzeu Skateboarding Hall of Fame. Takže knižka je za 20 €, ak by si chcel podporiť. Ideme k tým obrazom, ktoré ostali 4. Radplant ešte ostal. Fuck the world, go skate. A zároveň by som chcel fakt poďakovať všetkým, ktorí ma podporili. Ešte Ride On ostal a Jeff Grosso, Pool Maniac. Inšpirované Jeff Grossom. Takže ak sa ti ľúbi moja tvorba, ak by si ma chcel podporiť, tak mi napíš kľudne, spravíme buď kresbu v digitálnej forme, alebo na plátno, alebo si kúpiš nejaké toto plátno, alebo knižku. A jednoducho som rád, že tá slovenská tvorba, že sa dostala niekde ďalej za hranice do sveta, či už v Thrasher magazíne, alebo v dvoch recenziách na moje knižky v Confusion magazíne, alebo tu v tejto knižke, to je takého histórii skateboardingu, v 2019 vyšla od nejakého profesora a je tu spomenuté Rats Art Slovakia, čo som prvý zin vydal. Craig Scott Questions si to kúpil odo mňa, sa to nejak dostalo do Anglicka, takže aj iba jeden výtlačok do Anglicka sa dostal, ostatné na Slovensku. Takže si myslím, že možno sa to nejak dostalo k tomuto autorovi knihy, ale je to akože veľká podsta, hrubá kniha, je tam všetko o skateboardingu, je super, že tam je aj zmienka o Slovensku. Kto by chcel podporiť túto tvorbu, robím to vlastne z toho dôvodu, že hlavne keď nemôžem jazdiť, že som nejaký chorý alebo práca, alebo niečo ma ťaží, tak sa snažím ten chtíč po tom skateovaní pretaviť do umenia, že to vlastne nakreslím. To, čo chcem práve robiť v tej chvíli, ale nemôžem, lebo sú povinnosti, alebo zdravie pokazené, alebo všeličo možné, však v živote sa stane všeličo. Tak to pretavím do tej umeleckej tvorby. Tak aj ten trik, ktorý by som chcel dať, tak si ho nakreslím. Raz som nakreslil aj Santa Cruz skate, po ktorom túžim, no zatiaľ ho mám nakreslený, ale jednoducho to teraz není priorita, teraz hlavne prežiť. Takže hlasím sa znova s tým, že mám 4 obrazy, mám ešte 3 knižky a čoskoro sa ohlásim znova, ak bude niečo nové. Takže pracujem na nových veciach, na nových plátnach a dokonca mám rozpracovanú 3. knižku. Takže čekuj, daj mi follow, alebo like, alebo ma zdieľaj na story, aj to je veľká pomoc. Takže za takú pomoc ďakujem. No a to je všetko. Díky, čau.